mesiace prázdnin ubehli ako voda a my opäť stojíme na začiatku školského roka. A veľmi sa tešíme na nových žiakov, prváčikov, ktorí dnes začínajú svoju novú rolu žiaka. Milí naši budúci prváci, príjmite pozdravenie a privítanie aj od nás, vašich starších spolužiakov, vašich budúcich kamarátov. Len prednedávnom sme tu im my takto stáli, niektorí s malou dušičkou, iní naopak odvážne a smelo. Ulica je plná detí, do školičky každé letí, v rúčkach kvietky, v očiach strach, otázočky na perách. Poprosím našu novú pani riaditeľku Dušanu Bartoňekovú o príhovor. Dobré ránko, prváci, vítajte. Nielen vy ste tu dnes prvýkrát, ja tiež tu takto stojím prvýkrát a vítam svojich prvých prvákov, takže máme niečo spoločné. V prvom rade vám chcem zaželať, aby ste mali úspešný školský rok a aby ten prvý ročník nebol iba o čítaní, písaní, písmenkách, o čítaní, ale hlavne, aby bol o tom, že si nájdete kamarátov, lebo s tými kamarátmi to aj v tej škole, aj všade inde ide o niečo ľahšie. 101 tučný rok, sladko drieme v sene, nič nerobí, iba sa tvári unudene. Ten tvor celkom bez hanby naširoko zýva, pritom vidno, že si chrup vôbec neumýva. Myslím si, že každé z tých detí to vníma inak, vnímajú to po svojom. Všetci sú zvedaví a viac sa tešia. Našli sme aj nejaké uplakané tváričky, ale to chce asi iba zo pár dní, aby ich to prešlo. Možno tušia, čo ich čaká, ale nie tak celkom vedia, že čo presne to bude. Veľmi pekne vítame ešte raz v našej novej triede. Budeme sa niečo učiť. Čo sa budeme učiť? Čítať, výborne, čiže budeme sa učiť nejaké písmenka, presne písať. Je tu už niekto, čo sa vie podpísať? Viete si napísať svoje meno krásne? Tak pekne ťa vítam v našej triede. Naši učitelia sú hlavne profesionáli. Im ide o to, aby tie deti boli u nás v bezpečnom prostredí, v podnetnom prostredí a aby im tá škola naozaj dala ten základ. Vy už ste teda prváci dnešným dňom, ale potrebujete ešte poznať, ako to tu vyzerá, aby ste nezabudili, keď pôjdete na vecko. Budete mať teraz taký výlet po škole. Pre mňa najväčšia výzva práve tá zmena, že už budem menej pani učiteľka. Cítim veľký rešpekt hlavne. Myslím si, že som sa tu za tých 19 rokov naučila veľa, ale teraz mám pocit, že sa idem učiť odznova.